O láska večná, Pane Kriste, ráč láskou srdcia rozožať a zachovávaj nám ich čisté, ochotné Tebe ďakovať. Nech v celom našom zemskom žití vždy svetlo Tvojej lásky svieti. Amen. Slovo Božie, ktoré nás na druhú nedeľu po zjavení bude vyučovať, čítam z 2. knihy Mojžišovej kapitoly 33, verše 13 až 23. Je to časť príbehu o tom, ako Mojžiš s národom izraelským putuje z egyptského otroctva do zasľúbenej zeme. Mojžiš sa tu stretáva s Hospodinom a hovorí toto. Teraz však, ak som našiel priazeň v tvojich očiach, daj mi prosím poznať svoje cesty, nech ťa poznám. Aby som našiel priazeň v tvojich očiach a ber ohľad na to, že tento národ je tvojim ľudom. On riekol, osobne pôjdem pred tebou a dovediem ťa do odpočinku. Povedal mu, ak by si nešiel osobne predo mnou, neveď nás odtiaľto. Veď počom možno poznať, že som našiel priazeň v tvojich očiach ja i tvoj ľud? Či nie podľa toho, že ty pôjdeš s nami? Tak mňa a tvoj ľud bude možné odlíšiť od ostatných národov, ktoré sú na povrchu zeme. Hospodin riekol Mojžišovi, aj toto, čo si vravel, urobím preto, lebo si našiel priazeň v mojich očiach a poznám ťa podľa mena. Mojžiš však odpovedal, ukáž mi svoju slávu. Hospodin riekol, celú svoju slávu prevediem pred tebou a vyslovím pred tebou svoje meno Hospodin. Zmilujem sa nad tým, nad kým sa zmilujem a zľutujem sa, nad kým sa zľutujem. Potom riekol, nebudeš môcť vidieť moju tvár, lebo človek ma neuvidí, ak má ostať nažive. Hospodin riekol, hľa, tu pri mne je miesto, postav sa na skalu. Keď bude prechádzať moja sláva, uložím ťa do skalnej trhliny, prikryjem ťa svojou dlaňou, kým neprejdem. Potom odtiahnem svoju dlaň a uvidíš mi chrbát, ale moju tvár vidieť nebude. Amen. Milí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, už ste niekedy zažili takú veľmi silnú túžbu vidieť Pána Boha? Občas nás pochytí taká túžba vidieť niečo výnimočné. Niekto chce vidieť Eiffelovku, iný Niagarské vodopády, niekto túži vidieť významného umelca alebo inú veľkú osobnosť. Kedysi v Amerike bola aj taká televízna relácia, kde ľudia písali svoje túžby. Toto a toto som kdesi počul, čítal, ukážte nám to. A redaktori potom išli do sveta, nafilmovali a ukázali to. Pýtali ste sa, pozerajte. Tak to nejak znelo. Po čom všetkom túžime, čo chceme vidieť? Túžili sme niekedy naozaj vidieť Pána Boha? A je to vôbec možné? Obávam sa, že mnohí ľudia, ktorí sa aj považujú za veriacich, nemajú celkom jasno v tom, kto vlastne ten Pán Boh je. A to práve preto, že si ho nevedia predstaviť. V rozhovoroch s ľuďmi, ktorí sa sami za kresťanov označili, som už takúto neistotu zažil. Trochu ma aj prekvapila, hoci na druhej strane tá neistota je pochopiteľná. Sám Pán Ježiš hovorí o nebeskom Otcovi, Boh je duch a tí, čo ho chcú vzývať, majú ho vzývať v duchu a v pravde. No a povedzte, ako vyzerá duch? Je to slovo, ktorým označujeme čosi alebo kohosi, že tušíme, že niečo také existuje, ale no kto z nás v živote videl ducha? S duchom sa nestretáme tak, ako bežne so svojimi ľuďmi v rodine alebo so susedmi. Preto si ducha predstaviť nedokážeme. A to sme ľudia modernej doby. My vieme, ako vyzerajú hviezdy, galaxie, čierne diery. Máme predstavu o stavbe atómu,
Ale Pána Boha, anielov alebo duchovné bytosti si predstaviť veľmi nevieme. Čo s tým? A tak mnohí ľudia žijú so silným pocitom, že je niečo, možno niekto nad nami, ale predstaviť si to nevedia a preto sa radšej otázkam viery ani nevenujú. Sú ľudia, a tu v našom okolí ich je celkom dosť, ktorí úplne vypnú túto oblasť myslenia vo svojej hlave a žijú len pre tento svet, pre súčasný okamih. My sme z Biblie čítali príbeh zo života proroka Mojžiša, kedy silno zatúžil vidieť Pána Boha. Mal na to svoje dôvody. Pod horou Sinaj totiž táboril Boží ľud, Izraeliti, ktorí pred pár mesiacmi utiekli z otroctva v Egypte. Ľudia sa z nenazdajky dostali k slobode po otroctve a začali vyčíňať, takisto ako sme my začali vyčíňať po nežnej revolúcii. Pamätáte si na tie časy. Vtedy si mnohí ľudia chybne vysvetlili získanú slobodu, že sloboda znamená, môžem si robiť, čo ja chcem, môžem si hovoriť, čo ja chcem, a zabudli na zodpovednosť voči ostatným. Izraeliti len pred pár mesiacmi vyšli z Egypta, všetci tam zažili 10 egyptských rán, mohutné zásahy Božie do ich života, všetci prešli cez otvorené Červené more, všetci pili z vody zo skaly, jedli mannu a prepelice, ktoré im Hospodin zoslal, a keď prídu pod horu Sinaj, čo urobia? Zlaté teľa. Kláňajú sa mu ako svojmu božstvu a o tejto modele rukami vyrobenej povedia, toto je Boh, ktorý nás vyviedol z Egypta. To je šokujúce. Je šokujúce, ako nás diabol dokáže odviesť od viery v Boha k takýmto falošným, pochybným predstavám. Dodnes sa mu to darí, keď si ľudia nahrádzajú skutočného Boha všelijakými hodnotami a všelijakými náhradami. Ľudia veria v silu energie stromov, veria v silu nejakú nedefinovanú silu energie vesmíru, veria v silu svojich magických úkonov, ktoré vykonajú, v silu amuletov, zázračných kameňov, príveskov, červených šnúrok. Hocičo z toho je ľuďom viac uveriteľné, ako to, že nad naším životom má vládu skutočná osoba Pána Boha, Svätého Ducha, ktorý je čistý, dokonalý, mocný. Nuž, aj tak sa dá veriť. Mojžiš je hlboko zranený neverou svojich súkmeňovcov, ale zaujímavé, nikdy za nich neprestáva Hospodina prosiť. Na druhej strane v tomto zápase aj on potrebuje silu, aby s tým neverným a zlyhajúcim ľudom obstál. Preto tak túžobne prosí Pána Boha, Pane, ukáž mi svoju slávu. Chce mať zážitok, ktorý by využil voči tým ľuďom ako svoju osobnú skúsenosť, ako svedectvo. Chce sa postaviť pred ľudí a povedať im, dôverujte mi, ja som Hospodina stretol, ja som ho videl, je hoden našej dôvery, môžeme sa na ňo spoľahnúť. Mojžiš teda nežiada o stretnutie s Pánom Bohom pre svoje pobavenie, ani pre svoj extatický náboženský zážitok. Celé jeho snaženie smeruje k tomu, aby ľudí priviedol k poznaniu, že Pán Boh je neoddeliteľnou súčasťou ich života, každodenného života. Že s ním každý deň majú rátať vo všetkom, čo robia, vo všetkom, čo myslia, rátať s Bohom. Práve v tom, že ľud Boží žije denodenne so svojím Bohom, majú byť odlišní oproti iným ľuďom. Pohania okolo nich si totiž zvykli prejavovať svoju zbožnosť tým, že vo špeciálne sviatky alebo dni prichádzali do chrámov, keď si potrebovali božstva udobriť alebo obeťami podplatiť,
pred bojom, pred úrodou, pri chorobách a tak. Ale ináč v tom bežnom živote tá viera nebola tak osobne prítomná. Viera v skutočného Boha, ktorý je Bohom, ktorý môže povedať ja som, ktorý som, taká pravá viera má mať iný charakter. A Mojžiš hovorí, je to každodenné kráčanie s naším Pánom. A tak sa Hospodin rozhodol Mojžišovi ukázať. Je to jeden z takých náročných príbehov Biblie, lebo tam možno viacerým veciam ťažko rozumieme. Čo to znamená vidieť Božiu slávu? Čo to znamená, že Mojžiš videl iba Boží chrbát? Ako mohol Hospodin Mojžiša zakryť svojou rukou v štrbine skaly? Prečo by Mojžiš alebo iný človek zomrel, keby videl Hospodina a nakoniec Mojžiš videl Hospodina a nezomrel? Narážame na celý rad zaujímavých otázok. Nie je priestor vysvetľovať ich tu v kázni, možno pri osobnom rozhovore, možno na biblickej hodine. Tam je na to dobré miesto. Ale z toho všetkého, čo celkom jednoducho nerozumieme, si môžeme zobrať predsa jedno spoločné generálne poučenie. Keď máme dočinenia s Pánom Bohom, stretáme niekoho tak odlišného od nás, tak neprekonateľne iného, že na vyjadrenie jeho bytosti nemáme ani správne dostatočné slová. Prevyšuje našu existenciu, prevyšuje náš rozum, je nedostižný. My však, bratia a sestry, máme oproti Mojžišovi a jeho súčasníkom jednu obrovskú výhodu. My už poznáme Pána Boha v podobe nám mimoriadne blízkej a ľahko pochopiteľnej. Nám sa ukázal Pán Boh tvárou v tvár v živote Pána Ježiša Krista. Pri Ježišovi si vieme celkom dobre predstaviť, ako asi vyzeral, ako konal. Vieme, o čom hovoril. Máme to pomerne podrobne zaznamenané v evanjeliách. Pretože my ľudia máme ďaleko k Pánu Bohu, ale Boh nám chcel byť blízky, tak on sám prišiel z neba na zem v našej pozemskej podobe. Takže, bratia a sestry, kedykoľvek by vás zachvatila silná túžba, dychtivá túžba vidieť Boha, okamžite hľadajte Pána Ježiša Krista. Lepšiu cestu k Bohu nepoznáme. Príbeh putovania Izraelcov z otroctva v Egypte do slobody v zasľúbenej zemi je vlastne obraznou rečou povedaný príbeh putovania životom každého z nás hriešnikov. My to tak zvykneme v prenesenom slova zmysle povedať, že život viery je putovanie z otroctva hriechu do slobody nebeského kráľovstva, cestou cez každodenný zápas s pokušením a slabosťou. Kým teda žijeme na zemi, nachádzame sa vlastne ako keby na takej púti pustatinou spoločne s Izraelcami. Tak ako oni, aj my zažívame chvíle neistoty. Je teraz tu so mnou Pán Boh, alebo som tu sám? Zažívame útoky nepriateľov. Pre Izraelcov to boli národy Amalékovcov, Moabitov, Kanáncov a iných. Pre nás sú to možno ľudia, ktorí si vo svojom sebestve myslia o sebe viac myslia na seba ako na svoje okolie, preto nám možno dokážu ublížiť. Alebo možno vo svojej pýche sa nad nás povyšujú, nás nepovažujú za seberovných a nás to ponižuje. My niekedy prežívame aj zápas s vlastným hriešným ja. Keď sa z nepochopiteľných dôvodov sami búrime proti Pánu Bohu a niekedy sa za to potom sami hanbíme, niekedy sa ani nehambíme a robíme zlé veci. Zažívame aj chvíle, kedy nemáme dosť základných potreb života. Raz nám možno chýbajú peniaze, inokedy nám chýba zdravie. Raz máme starosti s bývaním alebo s niečím iným. A to všetko prežívali aj Izraeliti na ceste do Kanánu. A z celého toho
dramatického príbehu ich putovania sa môžeme naučiť jednu vec, o ktorej dneska hovoril Mojžiš s Hospodinom, že Pán Boh ich nikdy neopustil a stále s nimi putoval, že bol stále pri nich. Ináč, ten istý sľub zaznel aj z úst Pána Ježiša. V závere Matúšovho evanjelia čítame: a hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca vekov. To, že je Pán Ježiš s nami, priatelia, bratia a sestry, to nemá byť len nejakou symbolickou ozdobou v podobe krížika na stene v našom dome alebo v podobe krížika na prívesku na krku. To, že je Ježiš každý deň s nami, to má byť vidieť v našom živote. Má to byť vidieť v tom, že sa podľa jeho rád správame, že sa podľa jeho múdrosti rozhodujeme. Má to byť vidieť v láskavosti nášho konania. Nie náhodou tak často Pán Boh už v starej zmluve kritizoval svoj ľud, niekedy kráľov, niekedy kňazov, niekedy iných zbožných, že ho síce uctievajú v chráme pri obetiach v bohoslužbe, ale v každodennom živote ich siroty a vdovy trpia, ich chudobní majú biedu a ľudia, ktorí sú biední, sa nevedia domôcť práva. Pretože boháči a duchovné autority zneužívajú moc vo svoj prospech. Toto všetko Pán Boh videl ako zlyhanie. Zbožné úkony, zbožnosť v chráme, ktorá nebola doložená každodenným, láskavým, zbožným životom, to Pán Boh nenávidel. Naopak Pán Ježiš svoju hlavnú predstavu o živote svojich nasledovníkov, o živote svojich učeníkov vyjadril týmito slovami. Podľa toho všetci spoznajú, že ste moji učeníci, keď sa navzájom budete mať radi. Bratia a sestry, vrátim sa k úvodnej otázke. Túžili ste niekedy vidieť Pána Boha? Dúfam, že som vo výklade Božieho slova jasne povedal, kde a ako ho môžete vidieť najjasnejšie. Určite v Pánovi Ježišovi. Rád by som však túto otázku trochu doplnil a možno zmenil uhol pohľadu. Dnešná kázeň, dnešné stretnutie s Božím slovom nás pozvalo k tomu, aby ľudia videli Pána Boha a Pána Ježiša Krista v nás, v našich životoch. V tom, ako sa my, kresťania, medzi sebou správame. Aj v tom, čo robíme navonok voči nášmu okoliu, kde bývame. Prosme Pána Ježiša, aby nám dával odvahu nasledovať ho vo všetkom, čo nás učí. Aby sme to brali vážne. Prosme Ducha Svätého, aby nám dával silu nielen chcieť, ale aj vládať ho nasledovať. Dovoľme Pánu Bohu, aby sa cez nás, naše životy, cez nás, naše rodiny, naše spolužitie a službu cirkvi vo svete, v tom svete urobil viditeľným. Aby ľudia, keď budú pozerať na náš, možno aj na náš zbor alebo na naše rodiny, si mohli povedať: je to zaujímavé vidieť, ako tí ľudia spolu žijú. Kiež by toto bol dôvod, pre ktorý sa aj oni zamyslia, čo všetko Pán Boh dáva, čo nám ponúka a k čomu nás pozýva. A kiež by aj oni to pozvanie začuli. Prosme Pána Boha, aby cez slúžiacu cirkev čím viac ľudí otvorilo svoj život Pánu Bohu ku svojej záchrane. Amen. Modlíme sa. Drahý Pane Bože, Otče nebeský, ďakujeme Ti, že sa k nám stále prihováraš, že sa nám ponúkaš, prichádzaš k nám, a to aj vtedy, keď ťa o to my ani neprosíme. Ďakujeme Ti, že nás žehnáš o mnoho viac, ako si uvedomujeme. Ďakujeme Ti, že nám odpúšťaš našu slabú vieru, našu nestálosť, aj našu vrtkavosť. Prosíme ťa, ostaň nám naďalej milostivý.
Pane Ježiši, oslavujeme ťa za to, že si k nám prišiel, priniesol kus neba na zem a otvoril nám cestu do neba. Ďakujeme za to, že v Tvojej tvári, v Tvojom živote môžeme spoznať božskú lásku, milosrdenstvo a dobrotu. Zostaň pre nás cestou, pravdou i životom. Duchu Svätý, pridávaj nám odvahu dôverovať všetkému, čo čítame v Biblii. Stoj pri nás vtedy, keď na nás útočí pokušenie z nášho vnútra alebo z nášho okolia. Nedovol nám zabúdať na Tvoju prítomnosť pri nás a každodenne nám daj zažiť zázrak Tvojej moci. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista na večné veky požehnaného. Amen.